primátor, práve sa nachádzame v materskej škole na Kaličiakovej ulici, takzvanom Slníčku. Lúčili sme sa s predškolákmi. Čo by ste im odkázali? Želám školákom, ktorí práve skončili teraz materskú škôlku, veľa úspechov, veľa zdravia a šťastia, spokojnosť, skrátka všetko to najlepšie, čo môže deti stretnúť. Pani riaditeľka Evka Kutišová nám povie, koľko školákov opúšťa týmto dňom materskú školu. Do základnej školy ide teraz 40 detí. Je to dosť a máme také deti, ktoré sú predčasne zaškolené, teda dve deti. A veľmi šikovné, milé, budú nám chýbať. Čo by ste im popriali, aké úspechy, keď nastúpia do základných škôl? Aby nosili samé jedničky, aby sa dobre učili. Až ja budem žiačikom prvej triedy, naučím sa písmenka abecedy. Poteším sa otcom, mami však, aká som ja usilovná prváčka. Poteším sa otcom, mami však, aká som ja usilovná prváčka. Až sa v triede posadím do lavice, naučím sa počítať vo slovnice. Poteší sa ocko, mamiša, aká som ja usilovná prváčka. Poteší sa ocko, mamiška, aká som ja usilovná prváčka. A keď sa mi prvý rok nepodarí, spravím veľkú machulu švabikári. Poteší sa otcko, mamička, aká som ja usilovná prváčka. Podpredsedníčka za rodičovské združenie pri materskej škole na Kaličiakovej ulici Mária Ďurčeková nám povie jeden úžasný, skvelý odkaz, ktorý je smerovaný komu? Je smerovaný pani učiteľkám, pani riaditeľke a celému pedagogickému zboru. Touto cestou chcem mene všetkých rodičov poďakovať im za ich lásku, starostlivosť, to srdce, ktoré dávajú našim deťom, lebo si myslím, že teraz sme na takom prahu polodospelosti tých detí, keďže naše deti odchádzajú zo škôlky a začínajú sa ako tak už tie problémy prvé, tak uvidíme, ako sme ich my rodičia spolu s tými pani učiteľkami pripravili do toho života. Dúfam, že sa nám to spoločne podarí a budeme bojovať, aby sme ich potom zase, keď budú odchádzať zo základnej školy, boli vytešení všetci, akí sú úžasní. Celé toto lúčenie bolo veľmi emotívne, keďže sme si spomenuli s pani učiteľkami, s rodičmi, s detičkami na tie 3-4 roky, ktoré sme tu zažili. Je to kopec veselých spomienok, starostí, radostí, ale dúfam, že sme ich spoločne všetky zvládli. Pová rúžička kvitne z jara, môj milý sa hnevá, to je pravda. Hnevá, hnevá, len sa duje, o rok, o dva opanuje. Hnevá, hnevá, len sa duje, o roko dva opanuje, sotva sa pominuje, nerošik už mi zakopal na obočík. Otvor, milá, otvor dvere, moje srdce patrí tebe. Otvor, milá, otvor dvere, moje srdce patrí tebe.
patrí tebe.